No, známe. Dík. Taký, taký sladko-kyslý. Tam asi, myslím, že tam je malina. Trochu medovice, ak bolo, lebo bolo také počasie, že by mohla byť. Čo kvitli ešte, lúka, nejaké lipy, ale med je vynikajúci. Začal som vyberať letný med teraz. Už si padá, že niečo doniesli. Jarného medu som nevybral veľa, len tak pár ramikov, možno tak z 8 kg, čo vtedy kvitlo. Púpava, ovocné stromy, vrby, hloch. Bol ten med fajný, voňavý, ale potom prišlo chladenie, tak ho nebolo až tak veľa a nechal som im ešte niečo. Nevyberal som im, lebo bolo, ten med vlastne bol všade, ale iba pár ramikov bolo zavičkovaných, tie som im zobral. Ten med bol taký slačí, ako je ten medovicový, a taký žltý. Veľmi dobré chuti. No a teraz kvitli maliny a asi bola cesto teplé, horúčavý, bolo asi aj medovica. Lebo čo som vyberal, tak tie nastavky vysoké, čo som im kedysi prevesoval plot, sú plné. Takže tam bude medovica, malina a lúka, čo kvitne. Pozeral som aj kvety nejaké, tam je ďatelina, nejaká nevedza a také. Takže vypadá, že doniesli teraz, že bola aj medovica. Tak idem aspoň tak z polku pri štvrte vybrať. A ešte, ak by sa oteplilo, ešte môže byť z lúky a z medovice niečo. Strašne vysoké tieto ramiky a to sa zle berá. Mám si rukavice, lebo ten ramiky lepia, potom má celé ruky dolepené. No a vlastne tu bol prevesovaný plot a tu boli tuto z tohto nižšieho nástavku som vybral pár ramikov toho jarného medu. Tu som im nechal ten med, tak tu je taký zmiešaný skôr. Trochu jarného a teraz tá malina medovica. To by som im chcel vybrať. Možno pozriem do tohto nástavku, čo som ako prvý prevesoval plot. A medzi stienky som tam dal, tak všetko vystavané. No a ešte im nechám zo dva nízke nástavky a uvidím, ak by bola nejaká znáška. Tak, no. Predtým, čo som vyberal túto, predtým včelstvo, tak bol plný tento nástavok medu, ale pozerám, až tak nie je. Ale chcem im ho dať už preč, lebo to je dosť veľký priestor a by to mohli obhospodarovať. Nedal som tu cez noc výklos, lebo ich nie je to až tak veľa a je to rýchlejšie, musel som ich prehadzovať na ten výklos a teraz ich cez smyk len s túto metličkou metiem. Nie bolo toho medu viac, možno by to bolo rýchlejšie tak, ale je to aj ťažký nastavok, nechcel som mi to prehadzovať. Ako výhoda tohto takéhoto, že som prevesoval ramiky do vysokého a urobil veľký úľ, je to, že sa nerojili, hej. No ale keď prišlo to ochladenie, tak zasa nevýhoda je to, že sa oslabili. A ďalšia nevýhoda, že sú vysoké, musím na rebríku byť, to je nanosené, ako by som to ukázal. Majú aj načo zavičkované, nanosené, vyberiem a zúžim im teraz priestor menší. Ak by bola ešte znáška, tak tuto tieto dva nástavky nízke môžu ešte nanosiť. Tie, čo boli slabé od jary, tie sú slabé stále, tie možno klieštik zdecimoval. Tie budem liečiť teraz kyselin.
kyselinou šťavelovou zmiešanú s kyselinou mravčou, čo je Varomet. Keby som chcel liečiť, nech to ešte trošku tlmím a keď to potom, keď vyberiem med, tak im tiež dám. Budem mi snažiť sa čo najskôr liečiť, lebo minulý rok toho kreštika bola veľa a aj bolo veľa včelstiev slabých. No ako vravím, tie čo sa vyrojili, majú málo donesené, kým matka začala plodovať, mladá. A tie čo sa podarilo nevyrojiť, tie čo sa nevyrojili a boli silné, tak tie využili znášku aj jarnú aj letnú. Tie rámiky, ktoré sú plné, som vážil, tieto vysoké, majú niektoré 4 kg. Body rozšírené, dal som tam len 9 miesto 10. A naozaj, keď je plný zavičkovaný, tak má 4 kg. No, rámik a vosk môže byť kilo. Tak niekto by rámikov je 3 kg medu. Pozerám, že to je vyššie. Týmto včelstvám, no túto vedľa boli rovnaké, aj tu. Tu bol prevesovaný plod hore a tieto včelstvá sú plné včiel a vlastne túto som im dal teraz prázdny nástavok, ale vybral som im celý a polovičný a bol plný medu, ale túto neviem, sa muselo niečo stať. Pozriem sa do plodiska, lebo tu je medu. Tu je vlastne poloprázdny, asi bude aj tu tento. A je tu včiel oveľa, oveľa menej. Tak neviem, či matka prestala plodovať, menej ploduje, alebo je horšia tá matka, ale bola dobrá. Či jej to ochladenie, keď to by prevesoval, trošku viac oslabilo. Pozriem sa, ako ploduje. A či sa možno sa mohli aj náhodou vyrojiť. Ale to neviem, lebo nemali plodisko vystavané celé. No ale vravím, keď porovnám, tieto sa vyrojili, krajné, týchto je tu možno tak včiel ako týchto, ale je tu oveľa menej medu. Tuto bol ten vysoký nástavok medu plný, skoro. No a tuto bol vysoký a nízky plný a ešte aj v tom spodnom majú nanosené. Takže vidno, aká je, keď je sila včelstva, aká a koľko medu dokážu doniesť silné včely, slabšie a úplne slabšie a vyrojené. No ale tieto boli vravím rovnaké, ja neviem prečo sa to tak... Čo sa stalo? Idem do nich pozrieť ešte do plodiska. A vlastne tieto dva nastavky nechám, keby prišla ešte nejaká znáška. Tak mi môžu zaniesť, tuto je niečo medu. Stať. Tak toto je tiež trochu nanosené, ale je tu veľa menej včiel. A iba tu v strede. Našiel som nejaké prúčie. Neboli také. Pozrieme sa na ne zblízka. Uvidíme, čo sa im mohlo stať. To patrili medzi najkľudnejšie včely a teda sú prúčie ako tie ďalšie.
to sa muselo niečo stať, lebo pozerám, tu sú ešte 1, 2, 3 ramiky nevystávané, tuto sú vystávané celé. Takže aj to oveľa má menej včiel. Neviem, či matka prestala klás, alebo to medzi stienka. Alebo to môže byť, že mali viacej klieštika a ten ich trochu napadol. Neviem, no. Patrili. Tieto včelstva patrili medzi najsilnejšie a pozerám, že ani stavebný rámik trochu vystávali. Čo sa tu mohlo stať? Prečo tak zoslabli? Ale skúsim im asi dať tu. To je trochu nanosené. Trochu peľu. Medzistienka tu je vystávaná. Neviem, vôbec nešli do síly tieto včely. Ostatné, aj dokonca aj tie, čo sa vyrojili, išli hneď do síly a tieto, pozerám, že stagnujú. Sú tu vajíčka. Takže matka kladie. Tiež plod. Vypadá pekný. Plod zdravý. Je tu plod, je plný. No ale neviem, že trošku vypadá, že tuto sú 1, 2, 3, 4, 5 ramíkov plodu je tu, no ale je to málo, lebo hen tam je plný nastavok plodu. A včely boli, neviem, že boli tie včely mierne a možno sa tá matka vyrojila, ale kladie. Tento rámik tu bol trošku medu, už asi medzistienky nebudú stavať. Nechám im tu ešte ten stavebný prísť. No, stavebný prísť asi berem. Stavebný už vyberem. Vidíte, čo tam bude. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čili už asi stavať nebudú, tak im tu nechám, dám im tu tie rámky zhora, kde bolo trošku medu. A nechám jednu medzi stienku, keby náhodou prišlo dobre počasie a znáška, ešte ju môžu vystavať. No ale z týchto včiel neviem, na čo sa musel stať. Skúsim, med som im vybral. Aj keď včeli strašne zoslabli a skúsim im dať tú kyselinu šťavelovú. Takže do medu by to teraz nemalo prejsť a uvidím, pozriem na podložku, vyčistím ju a pozriem, či majú veľa klieštika. Šli prudko do sily na jar a potom začali stagnovať tieto včelstvo, toto jedno včelstvo. Zatiaľ vyskúšam, či tam je klieštík a ak nie, a možno budem musieť matku vymeniť. Alebo potom skontrolujem, keď už na jeseň, či tam je poznačená matka, či to je stará. A či sa by nevyrojili náhodou. No a ale plod majú, idem vyskúšať. Med som im vybral, takže tam v tých nastavkoch mednej teraz nemajú med. Tak ich môžem skúsiť použiť na ne prípravok s kyselinou šťavelou a kyselinou mravčou. A pozriem na vyčistím podložku a pozriem, koľko či napadol klieštik, či náhodou nie sú moc klieštikom napadnuté. A potom to bude, ak nie, tak potom to bude asi matkou, lebo
Dobre, dal som im 15-30 ml. Ak máte s týmto prípravkom skúsenosti, kľudne mi dajte vedieť. Budem s ním ešte, ak bude znáška, ak vyberiem jed ešte raz, s týmto liečiť a potom už asi varí dolom. No uvidím, prečo tak, neviem prečo tak. Tieto včely zoslabli. Lebo, pravím, ostatné včely. Nejaký dôvod bude, prečo tak zoslabli. Lebo keď tiež som robil taký istý zákrok, tiež som im prevecoval plasty, aj tam, aj v tých ďalších. Nevyrojili sa, vystavali plasty, zosilnili. A tieto ostali také, aké sú, moc nezosilnili. No. Je to asi veľký priestor, takýmto už dávať nebudem. A ak teraz sa ochladilo, ak sa oteplí a bude možno ešte nejaká znáška, ešte môžu doniesť, ale prekontrolujem ich, zase ich možno ešte raz preliečím s týmto a uvidím, či ten kliešťik bude padať. A ak nie, tak ich budem musieť možno spojiť, čo mám odložence s nejakou, ak je tam nejaký dobrý, dobrou matkou. Takže začiaľ to zo znáškou vypadá asilov včelstva, takže sú veľmi nevyrovnané, niektoré sú krásne, idú do sily a donesili, nanosili medu, niektoré zoslabli, medu moc nenanosili, na to, že bola teraz letná značka celkom pekná. A niektoré sa vyrojili, no. Tuto ďalšie, to je odloženec, tuto je, toto včelstvo nanosilo tiež plný nastavok, vysoký medu, aj v tom nízkom je ešte, ale to som im nechal. Tam ten ešte budem vyberať, to neviem koľko tam. No tuto sú vyrojené, ale tie už nosia medu. Tak keď boli vyrojené, už sú dva nastavky. Tam tie ďalšie sú, to boli slabé od jary. Až teraz sa im podarilo zosilnieť, dal som im tiež ten prípravok. Ale nepadá moc klieštika, ale viem, že minulý rok mali strašne veľa klieštika, preto boli také slabé, tieto som si istý. No tie ďalšie majú nanosené, tie nízke nastavky medu. Tam sú tiež. Tam sa mi podarilo, keď som ich prekladal z tej búdy, matku pripučiť, takže museli novú matku vystavať. Ale už sú celkom silné. No a potom ešte ďalšie, tie boli slabšie od jary, a ešte čo mám tam pod stromami včely. Tam sú odložence a niektoré a roj a minuloročný roj, ale ten roj minuloročný nanosil krásne jarného medu. Teraz pôjdem pozrieť aj na ten letný med, či je nanosený. Zatiaľ toľko. To je to políčko. Väčšinou sa tu aj vysiaľ, aj dačo som aj ja zasadil. Väčšinou tu je borák. Už pomaly odkvitá, ale bol plný včiel. Tak aspoň dačo mali trošku. Nebolo s tým až tak roboty. Na spodok som dal kartón, trošku kompostu som rozhodil a borák sa krásne vysial. Tu som zasadil ešte ďatelinu bielu. Nech sa možno sa trošku namnoží. Však je ma. Tým prípravkom postriekam aj odložence. Tým med vyberať nebudem. V jednom prípade a nech sa trošku celkom zosilnili aj odložence. Pekne. Takže sa tam môže aj kliešťik množiť.
a trochu im ich aj tieto postriekam tým prípravkom, aby sa ten proti klieštikovi, aby sa zbytočne moc nemnožil a uvidím, či bude nejaký padať. A ak nie, tak aspoň sa nemal tak namnožiť a mohli by ísť, ak ich nevyužijem a zazimujem ako náhradné včelstvo, tak mám tam 15 ml. Tak by mohli ísť do zimy bez klieštika a na rok sa to na rok by sa to by mohli ísť zdravé bez klieštika a na rok na jar by mohli ísť pekne do sily, by sa tam nepremnožil klieštik, lebo vravý minulý rok sa dosť namnožilo toho klieštika, som bol prekvapený. Tento rok musím skoršie liečiť, zatiaľ tie odložence a neskôr, keď vyberiem meč, tak aj ostatné včelstva. Tu je minuloročný roj. Tento rok sa nevyrojili a doniesli asi možno najviac jarného medu celý, vlastne celý tento nástavok plný. Pozriem teraz, čo sa v nich deje. Si nanosili toho letného medu aspoň trochu. Neboli najsilnejšie, ale že sa rojiť nechceli. Ale no také boli, tak doniesli vtedy celkom toho jarného medu dosť. Tak tu majú vystávanú medzi stienku, tu je niečo nanocené v týchto, raz, dva, tri, štyri, trošku tu, toho letného medu. Pozriem sa ešte spodnú nastavku, čo bude. Tu majú nanosené, tu bol rámik prilepený poriadne, pozerám, že tu medu, asi im zoberiem jeden nastavok a dva im nechám ešte, ak by bola nejaká značka takto letného medu. Majú kvitla malina, bola trochu medovica a teraz aj na lúke celkom, neviem, či to bude vidno. Kvitne aj lúka, a to moc nevidno. Je tam detelina biela, tieto žlté kvety, neviem čo je, ale sú tam aj nevedze, aj rôzne iné. Mohlo aj dačo z lúky doniesť. Ak nebude z lesa, už ešte lese lúka kvitne a ak bude počasie, možno aj tá medovica by mohla byť. A spojím ten nastavok, kde je menej vrchný. No pozerám, že tu majú ešte nízky nastavok, takže oni majú vlastne, nemá. Tu majú vysoký nastavok, to je plodisko, ale aj v nízko majú aj plod, ale aj med. Takže zásob majú zatiaľ dosť, ak im nechám tento nízky s vysokým. Tak im kľudne môžem zobrať, aj keby nebola značka. Potom im to donesiem. Potom keď vytočím, tak im donesiem ešte ten jeden nastavok s vytočenými rámikmi. Pekne zavyškované. Tak im zoberiem.
navyškované. Takže med. Takže donesli aj jarného, aj, les, aj letného medu. Potrebuje je pali. Ramiky sú pekne zavičkované, takže mohli. Mohli by mať dozretý. Istý. Ako im nechám tieto tri krajiny, tam je trochu nanosené, ale tak to nechám tak. A potom uvidím. Niekedy uvidím, aké bude počasie, ale koncom júla som im to už vybral, čo bude. A preliečil, zazimoval, zakrmil. Bude. A tu majú nanosené plná stavku, ale zatiaľ to ešte nechám, lebo ešte chcem raz vyberať. A tu do tohto horného ešte doplním tie, aby sa mi lepšie kladli. Tak len tu vytočené rámiky doplním hore. Dneska by som chcel vytačiť, lebo zajtra jedin to doplním a včeli to môžu ešte vyčistiť a doniesť med, ak ešte bude nejaký. Takže silné včelstvá a tie včelstvá, ktoré sa nevyrojili, využili znášku. No ale je vyrojené a tie zoslabnuté nie. Tak je to, ako to je. Tak a uvidíme ešte. Aj môže podľa počasia ešte z lesa prísť niečo. No a luka kvitne, tak ešte môžu takto doniesť, a ak nie, tak ich pomaly už budem vyberať všetko a zazimovávať. To na orave môže prísť ešte všetké počasie.